Upozornenie: toto video môže obsahovať sprosté slová, preto osoby staršie ako 18 rokov by mali toto video sledovať len pod dohľadom staršej osoby. Už som púšťal cez prechod všeličo, ale auto ešte nie. Do piči. Ale tak ja sme Po 3 mosty tam to neprejdeš, tam bude mŕte vody. Keď sa ti video páčilo, tak budem rád, keď klikneš na palec hore alebo na odber. Ďakujem za tvoj čas, ktorý si strávil nad zhliadnutím videa.